Začíname opravou tohto objektívu. Je to Sony 16-50 a asi pred 2-3 týždňami mi spadol z recepcie zo statívu a odvtedy nechce zoomovať a nechce ho pripojiť vlastne do tela. Odtedy som si kúpil nový objektív, na ktorý teraz natáčam. Je to Sony 50 mm f1.8, takže dnešný plán je opraviť tento objektív. Našiel som si tutoriál, dosť podrobný. Objednal som si šrubováky, takýto kit z AliExpressu, lebo čo som pozeral to video, tak tá oprava je chirurgická práca, kde sú malé šrubočky, malé komponenty, ktoré treba odpájať, s pinzetou to robiť a podobne. Tak dúfam, že sa mi to podarí a keď sa mi to nepodarí, tak budem musieť objednať nový. Takže poďme sa do toho pustiť. Po 2 hodinách som to vzdal. Je tam pravdepodobne iná chyba, ako bola v tom tutoriáli, takže budem musieť kúpiť nový. Vítam vás v štúdiu. Dnes idem robiť zaujímavú kerku. Je to návrh na mieru, ktorý som pripravil zákazníkovi. Bude to napájanie na minulú kerku, ktorú sme robili asi pred mesiacom. Tetoval som bonsai, ktorý si vybral z mojich voľných návrhov. Môžete vidieť, ako to vyzerá po prvom sedení. No a dnes budeme napájať na triceps a rameno zo zadu. Budeme sa držať japonskej tematiky. Jeho zadanie bolo, že by tam chcel mať tú japonskú pagodu a ďalej to nechal na mňa. Tak som mu pripravil návrh, kde hlavným elementom je tá japonská pagoda a pridal som tam nejaké geometrické tvary, nejaké ťahy štecom, aby to sedelo štýlovo k tomu bonsaju. A dole som pridal lastovičku a na doplnenie návrhu, aby to dávalo význam ako celok. Pomedzi to bolo jeho želanie, aby tam boli tak nápisy, ktoré dávam často do svojich návrhov. Je to taký môj, pomaličky sa to stáva takým môjim signature prvkom v návrhoch. Takže veľmi sa na to teším, je to dosť detailné, hlavne tá japonská pagoda. Odhadujem, že to bude trvať nejaké 3 hodinky, uvidím, že sa mi podarí natočiť počas procesu, ale určite uvidíte výsledok. Takže idem si pripraviť stôl a počkám na zákazníka. Poďme teda na to. Let's do it. You know the name, you know the name, you know the name, cause we're painting a bow. You know the name, cause we're painting a bow. You know the name, you know the name, you know the name, cause we're painting a bow. You know the name, cause we're painting a bow.
hotová po 4 hodinách, trvalo to viac ako som čakal, ale ako som hovoril, jednoducho tá pagoda je extrémne detailná. S výsledkom som spokojný, dajte vedieť do komentárov, či sa to páči aj vám. Je to presne ten štýl, ktorému by som sa chcel čo najviac venovať. Ak chceš niečo podobné aj ty vytetovať, tak sa môžeš pozrieť na môj Instagram Mihino, dám ti ho do popisu a tam nájdeš viac voľných návrhov v tomto štýle. Sídlim v Michalovciach, mám tu svoje tetovacie štúdio, takže kľudne mi napíš na Instagrame alebo e-mail, všetko nájdeš dole v popise a dohodneme to.